No ako každý človek schopný, zdravý a tak ďalej, hľadá si nejaký šport na vyžitie. Ja som zabrdol do rôznych športov, ale vrchol všetkých, ten špic, je volejbal. Volejbal sa stal pre mňa súčasťou môjho života. Náhoda mi dopriala, aby som sa zúčastnil na školení rozhodcov 3. triedy. Nahovorili ma, urobil som skúšky a v máji 1967 som rozhodoval prvé majstrovské stretnutie. Mal som aj šťastie. Po 5 rokoch som urobil kurz, alebo absolvoval som kurz medzinárodných rozhodcov. A dostal som sa až po kategóriu rozhodcov FIVB a bolo nás zo sveta vybraných 12 rozhodcov. Jeden, alebo 4 boli z Európy a jeden bol vtedy z Československa. Bol som to náhodou ja. No a samozrejme vrchol bol účasť na olympijských hrách v Soule v roku 1988. Viete, to je tak, že hovorí sa, že vrchol športového snaženia je účasť na športovej slávnosti, a to sú olympijské hry. Pôsobil som tam pri 6 stretnutiach. 4 stretnutia ako prvý rozhodca a 2-krát ako druhý rozhodca. Ja si cením, že som sa podielal na jednej bronzovej medaile vo volejbalovom športe. Lebo som rozhodoval ako prvý rozhodca stretnutie o bronzovú medailu medzi družstvami Argentíny a Brazília. Som veľmi ako nadšený vnútorne, dá sa povedať, s tým, že som sa dozvedel, že budem nominovaný do Siene slávy slovenského volejbalu, ktorý si práve tohto roku pripomína z té výročie svojho vzniku. Viem, že nikto nemôže povedať, že som moju činnosť v rámci volejbalu bral nejako povrchne. Snažil som sa vždy ísť v toleranciách v rámci fair play, tak, aby moje pôsobenie dobre reprezentovalo volejbalové hnutie. Preto veľmi pekne ďakujem všetkým tým, ktorí ma navrhli a podporili, aby som sa stal členom Siene slávy slovenského volejbalu. Teraz prichádza, dámy a páni, Vladimír Kovalík. Ako vôbec prvý Slovák rozhodoval prestížnej svetovej lige Heywood v ročníku 1990, to ste mohli vidieť aj na obrázku, a vydržal 3 súťažné sezóny, objavil sa na všetkých vrcholných podujatiach a dnes sa objaví na doskách, ktoré pre túto chvíľu znamenajú najväčšiu volejbalovú slávu v storočnej histórii tohto nádherného športu u nás. Takže gratulujem ešte raz, Vladimír Kovalík.